Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec z dediny. No, tak ideme si ukázať a porovnať tieto dve motorové píly. Čiže jedna je Husqvarna 372 XPG. To G označuje to, že to má vyhrievané rokoveďky. Čiže toto je vyhrievané a ešte má aj vyhrievaný karburátor. A štýl 461 Classic. Čiže žiadna elektronika, proste všetko analog. No, ukážeme si plusy a mínusy týchto dvoch strojov. Porovnávam trošku neporovnateľné, len aby ste mali trošku prehľad, že každý hovorí, že Husqvarna je top. Ako v čom? Takže v prvom, čo začneme, je filtrácia. Keď zoberieme do úvahy filtráciu, tak v základe táto štýlka má takýto filter. Toto je originál filter na Husqvarnu, tak to vyzerá. Toto je originál filter. Tu je aktuálne filter takýto. Ten som dokupoval, čiže je to HEPA filter, veľký prietok vzduchu cez to ide a ďaleko tá mašina má lepší prietok vzduchu, lepšie si to nasáva vzduch a je tam lepšia filtrácia. Štýl, originál filter tu nemám, lebo som ho oblal od oleja, takže som ho vyhodil, ale tu je čiel takýto filter. Toto je takýto filter, dá sa kúpiť originál tiež takýto istý. Toto mám náhradu, tu máte takýto gumový, takýto, že gumový. To je takáto plsť na gumičke, to viete dať dole a túto plsť striekate s takýmto olejom, originál určený na filtre. Takže toto si nastriekate, tento filter je otvorený, takže cez neho prechádza v podstate kvantum vzduchu a je to ďaleko efektívnejšie, lebo ešte aj tuto je celý tento lem je pogumovaný. Toto je všetko guma. Aj toto je guma, aj toto je guma. Je to celé pogumované. Takže toto sú tie prvé výhody a nevýhody, že proste štýlka to má v základe svojím spôsobom. Trošku inakší filter, ale to má tento, ale v podstate takéto isté filter tam je v základe, len rebrovaný. Zatiaľ, čo u Husqvarny si ho musíte dokúpiť, aby ste mohli mať takýto hrb. Ja to volám, že ťavý hrb. A ďalší rozdiel, odpruženie. Odpruženie. Husqvarna má ďaleko lepšie odpruženie ako štýl 461. Husqvarna má len 3 silen bloky, ale všetky sú pružinové. Ja keď Husqvarnu položím na zem, naštartovanú, tak tam čuší a 5 peňazí. Štýlku, keď naštartujem, tak mi odíde do prdele. Tam má gumový silen blok, tu je gumový silen blok, tu je gumový silen blok a ešte tu je ďalší gumový silen blok. Takže veľkých 5 gumových silen blokov tam je. Ďalší rozdiel medzi týmito mašinami je uloženie reťazovky. Bubon spojky. Bubon spojky. Keď sa pozrite na to na prvý pohľad, tak proste je to vidno, že Husqvarna má väčšiu spojku, tým pádom má väčší bubon spojky. Jaký to má vplyv? Klamal by som, ale proste Husqvarna má väčší bubon spojky. Ale aký to má vplyv, to by som vám už klamal, čiže blbosti hovoriť nechcem. Ďalší rozdiel je tu v spojkách. Štýl má spružinovú spojku, zatiaľ čo Husqvarna má, neviem, ak to vám povedať, také akéby C-čko. Také C-čko, akéby oceľový plech a sú tam také 3 C-čka a tu sú 3 pružiny. Čiže to je ďalší rozdiel. Obidve píly sú po generálkach, obidve píly prešli upgradeom. Takže vám ešte ďalšiu vec ukážem. Tu je hliníkový kryt. Tuto je taktiež hliníkový kryt.
Husqvarna má šponúvak reťaze v kryte, Štýlka má šponúvak reťazy v kártri. Čiže to je zase pre mňa veľké plus. Nahodím si tam lištu a nemusím dávať pozor, kde mám šponúvak, proste to len tam nahodím, doťahnem si kryt, hotovo, vybavené. To je ďalšie veľké plus pre mňa. Akože, keď to máte šponúvak v kryte, není to zlé, ale je to podľa mňa pohodlnejšie, keď to je v kártri a nie v kryte. Ďalší rozdiel v chladení. Štýl má o 100 razy lepšie riešené chladenie, jak má Husqvarna. Každý si povie, že chladení, čo to je? No, to je dosť podstatná vec, lebo uvaríte motor. A keď sa kúknete takto, neviem, či to bude takto dobre vidieť, a je, takto, tak proste vidíte horné rebra, válcu. Proste to je, mám tam originál plech, husqvarňácky, pod výfukom. A normálne to je vidieť ešte dve rebra z válcu. Tým pádom cez výfuk vám uteká tá chladiaca hmota, čiže ten veter, čo by mohlo ešte dobre dochladzovať valec, ale proste to uniká nad výfukom preč. Zatiaľ čo Štýl to má úplne zakryté s tým plechom. Proste všetko uteká okolo valcu a preč. A je to bokom. Takže Štýl má ďaleko lepšie riešenie chladenie. O 100 razy. Čo sa týka kompresí, podotýkam ešte raz, obidve píly sú v kompletnej generálke. Tu je Meteor piest, tuto je iný piest tiež, nie je to originál piesty. Sú to originál valce, ale nie sú originál piesty. Tu je Meteor a tu je Hiawei, či jak sa volá. Proste je to tiež originál značka, čo to vyrába pre tento druh mašín. Inakší pies sa zehnať nedá. Kvalitnejší. No, keď zoberiem ešte do úvahy ďalší aspekt, ktorý je za mňa dosť dôležitý, a to je váha. Proste váha je pre mňa dôležitá. Keď zoberieme do úvahy toto, tu máme Štýl, trošku to takto oddelím s jednou rukou. Koľko zrovna mi zápestie vykrúca. Zatiaľ čo Štýl bez problémov sa dá zdvihnúť. To je pre mňa veľký rozdiel, lebo bereme do úvahy 50 vrtaní, 71 myslím, že obsah, papierovo 3,9 kW. Toto je 76,7 obsah, mám taký pocit, 52 vrtaní valec a 4,5 kW. Čiže ona je ľahšia, výkonnejšia, silnejšia. Táto je ťažšia a ešte slabšia. Rozdiel v sytičoch: potiahnuť, zatlačiť, vycvakne polplyn. Tu musíte pridať sytič úplne dole, potom sa potiahne do hora, vycvakne sa polplyn. Vypatý je tu, vypatý je tu, tu je zapatý. A tu je to G, takže tu máme ešte ďalší čudlík. Tu je prvá poloha, tá sa nechá zapatať 2 minúty po naštartovaní, aby zahrával karburátor, vypne sa, alebo sa prepne na druhej polohy a vyhrýva mi túto rukoveďku a túto rukoveďku. To sú ďalšie dva rozdiely. A rozdiel ešte v nádržách, no v zádkach. To sú klasické šrobovacie zádky, zatiaľ čo Štýl má tie klipové. To len pourobím polotočky a pekne to vypadne ven. Za mňa tiež výhoda, proste je to rýchlejšia obsluha, jednoduchšia, efektívnejšia. Čo sa týka kompresí, tak ako Štýl dominuje. Ale zase nemôžem krivdiť Husqvarne, lebo Husqvarna má jednopiestny krúžok. Tu je dvojpiestny krúžok. Aj v originále. Tu je v originále iba len jednopiestny krúžok. Dá sa sehnať aj dvojpiestny, ale v originál má Husqvarna jednopiestny krúžok. Takže položíme pilu takto na zem. Počkajte. Aby to bolo také autentické. Trošku si to oddialíme. Takto.
ako kompresia tam nie, ale proste pomaličky, ale isto padá. Akože to není vybehnutý motor, proste pod 3 sekundy nesmí mašina padnúť úplne na zem, takže keby to padlo, to by chvíľku potrvalo. Tu je štýl. A tá drží jak hluchá dvere. Dokým by to popadalo dole, tak to by tiež chvíľku trvalo. Husqvarna má tiež dekompresný ventil, ale ja som ho dal preč, lebo ten viac menej nefunguje, ak fungoval. Štýl má dekompres. Ten doporúčam používať vždy pri prvom štarte. A čo sa týka ergonómii, tak obidve sa mi držia veľmi dobre. Čo sa týka tohto, odozva na plyn obra, taktiež veľmi dobre. Čo sa týka výfukov, na Husqvarnu sa dá zehnať celkom dosť dostupných výfukov sa dá zehnať tento. Ten mám tiež v upgrade, je tu vačí koncák spravený. A výfuk je komplet otvorený, vnútri nie je žiadna prepážka. Tu je štýl, ten dá taktiež normálne kúpiť. Vnútri je komplet otvorený, žiadna prepážka. Tu je jeden prieduch, tu je druhý prieduch. Čiže tu je dvojportový výfuk. Takže tým pádom je to motor lepšie dýcha, vládzo pustiť do otáček a v reze viac vládze. Takisto aj Husqvarna. Videli ste video, tá Husqvarna ide jak besná. A každý, kto si myslí, že títo úpravy môžu tému motoru ublížiť, neublížiť, motoru to že pomôže, ale treba samozrejme zmeniť riedenie. Netreba to riediť 1:50, ale 1:30. Lebo kto máže, ten jede. Takže komu sa ľúbilo toto videjko ohľadne rozdielov štýl a Husqvarna, tak poprosím odber, lajčik, zdieľajte a uvidíme sa pri súboji Husqvarna versus štýl. Čaute.